Je tu jeseň a do jesenných farieb sa oblieklo aj zábavno-obchodné centrum Max v Nitre. Nie je to však sezónna záležitosť. Po 7 rokoch totiž prišlo k redizajnu starého modro-žltého loga. Tak teda vitajte pri novom vydaní magazínu Max Paráda. Na nitriansky Max nedávno zaútočili lovci autogramov. Ste zvedaví na dôvod? Kde bolo, tam bolo, za riekou a horou stála vysoká väža a v nej bola uväznená krásna princezná. Potom prišiel udatný a smelý princ a vyslobodil ju. Ale viselo to na vlásku. Prišiel čas, aby si sa oženil. Oženil? Áno. Zajtra sa oženíš. Rozhodol som. Nech predstúpi snúbenica nášho syna. Macocha ma poslala, aby nám Tomáš prišiel pod chuť koni. Mám inú robotu. Náš kráľ Ján je starý a neschopný a jeho syn je ešte decko a kráľovstvo potrebuje múdreho správcu. Prečo by som ním nemohol byť ja? Ak by si princezná Beatrice rozmyslela svadbu s našim princom. Potom by princ Matej bol voľný a mohol by si vybrať inú nevestu. Po 14 rokoch sa na Slovensku narodila filmová rozprávka. Láska na vlásku režisérky a scenáristky Mariany Čengel-Solčanskej v hlavných úlohách so Celeste Buckingham a Samuelom Spišákom sa možno aj vďaka tomuto faktu dočkala štedrej distribúcie. Do programu ju nasadilo 53 kín. Nechýbala ani v nitrianskom Maxe. Slávnostnú premiéru sprevádzalo spevácké vystúpenie jeho hlavnej hviezdy a autogramiáda, ktorá potešila všetkých lovcov podpisov. No ešte predtým sme si overili vedomosti návštevníkov v súťaži o skvelé ceny. Získať mohli trička, knihy či lístky do Cinemaxu. No a keďže všetci boli skvelo pripravení, za odmenu sa medzi netrpezlivým davom napokon objavili tí, ktorí vás do zábavno-obchodného centra Max v Nitre prilákali. Doteraz si účinkoval iba vo videoklipoch, teraz hneď celovečerný film a rozprávka, dva v jednom, podľa mňa splnený sen. Určite splnený sen, som z toho nadšená, že som mohla byť súčasťou tohto celého šialeného projektu. Čo ťa najviac možno prekvapilo, lebo dovtedy si asi nepoznala to zákulisie filmovania, tak čo bolo najviac prekvapivé pre teba? Ako rýchlo to prebieha. My sme mávali 13-hodinové dni a prešlo to tak, my sme si ani nevšimli, skrkalo sme v kuse niečo robili, aj keď boli pauzy, tak sme boli so štábom, sme museli ísť hore kopcom na Orave s tými šatami, tak sme furt niečo riešili, aj keď sme mali voľno, takže potom, keď už bolo, že končíme, že aha, však je už o 3 ráno, som si ani nevšimla, takže to bolo také strašne rýchlo to išlo. Ako sa to dalo skĺbiť s tou tvojou speváckou kariérou, lebo tá je nabitá? No, ja som počas natáčania rozprávky točila tiež aj X-Factor, ešte k tomu som točila reklamu L'Oréal Paris a ešte k tomu som sa rozišla vtedy s priateľom a ešte som cestovala hore dole do Ameriky, takže ja som to veľmi dobre nezvládla, ale dúfam, že v pohode. Ja som skrátka musela utekať hore dole, som nespala asi 2 mesiace. Ale žiaden kolaps, alebo o žiadnom kolapse sme sa nedočítali, takže máš tuhý korinu. Kolaps nebol, bola som unavená, keď som konečne mala voľno, keď X-Factor skončil, tak som spala 3 dní v kuse, nič som nerobila, ale ja zatiaľ som mladá a chcem to robiť, takže to zvládam úplne v pohode. Samo, je ľahké hrať princa? Nie je to ľahké. Človek musí mať dobrú režisérku. To znamená, že Mariana, tu prítomná, je dobrá režisérka, teraz je blízo, tak si rozmyslí? Áno, však pozrite si ten film, je to jasné. Je to jasné. Ako sa ti hralo zo Celeste? Veľmi príjemne. Celeste je perfektná. Lezie tu po mne malé dieťa. A Celeste je perfektná, veľmi ma prekvapila, ako perfektne vie to dať cez oči a vie veľmi dobre reagovať, takže je úplne super. Táto práca na vlásku, k niečomu by si to prirovnal, alebo bolo to pre teba úplne taká, že výzva? To sa nedá k ničomu prirovnať, to je úplne niečo nové pre mňa, rozprávka. A ty a rozprávky, čítaš si aj tak doma po večeroch? Ja mám veľmi rád rozprávky a keď sme boli malí, tak sme ani tak, že nie, že by nám rodičia čítali, až skôr si vymýšľal náš otec a hovoril nám jeho vymyslené rozprávky, ale ja mám veľmi rád tento svet fantázie a mágie, ale ani nie mágie, ale dobrá, víťazstva, dobrá nad zlom, takže rozprávky potrebujeme. Celeste Buckingham asi mnohých prekvapila, tak prečo práve ona? Preto, lebo je krásna, je talentovaná, vie spievať, vie hrať a veľmi chcela. Na placi s ňou neboli žiadne problémy? Ani jeden jediný problém, okrem toho, že mala viacero povinností, ale podarilo sa to sklbiť tak, aby bola na placi princeznou a
a vonku speváčkou. Samospíšák v úlohe princa a teda aj v úlohe tuláka. Bolo to vraj šité priamo na neho? Bolo to písané na Sama Spíšáka a ja musím aj povedať, že Samo Spíšák a Jakub Spíšák. Vždy, keď je Samo odzadu a sú tam obaja, tak je to Jakub Spíšák. Mariana, oplatí sa na Slovensku točiť filmy a vôbec takéto veľkovýpravné filmy, lebo toto nebola jednoduchá záležitosť. Pokiaľ má film divákov, tak sa oplatí. A Láska na vlásku ich veru má. Za prvý víkend ju videlo vyše 14 000 ľudí. Dodajme, že nová slovenská rozprávka vznikla počas 29 filmovacích dní. Titulnú pieseň k nej naspievala Celeste Buckingham, slovenský text pochádza z pera Katarzie. A tá nie je jedinou zástupkyňou Nitry v Láske na vlásku. Účinkujú v nej aj herci z divadla Andreja Bagara, ako napríklad Gabika Dolná či Ivan Bela Vojtek. Z Nitry pochádza aj režisérka filmu, a tak sa niečo čudovať, že sama priznala, že naši herci u nej majú menšiu protekciu. Jej snom je nakrútiť film, v ktorom budú účinkovať iba ľudia z Podzobora. Kým bude na svete, je tu Láska na vlásku a nie len v kinoverzii. Na trhu je totiž aj kniha s rovnakým názvom pre všetkých, ktorí rozprávky stále radšej čítajú. Vybitý mobil dokáže poriadne znepríjemniť deň. V zábavno-obchodnom centre Max v Nitre vám však nič také nehrozí. Zrejme každému sa už stalo, že v čase, keď najviac potreboval telefonovať, telefón sa vybil a nebolo ho kde nabiť. Tento problém budete mať u nás v Maxe odteraz vyriešený. Stačí si dať nabiť a zamknúť svoj telefón do nášho nového Chargeboxu. Chargebox je nabíjací automat pre všetky typy mobilných telefónov na uzamykanie a slúži nielen na nabíjanie mobilných telefónov, ale aj smartfónov, iPhónov, MP3 prehrávačov a iných zariadení. Pokiaľ sa váš telefón bude nabíjať, vy si pokojne môžete vychutnávať vašu kávu a nákupy v Maxe. V minulom Maxe sme vám predstavili novú prevádzku v zábavnom obchodnom centre Max v Nitre, Cheapo & Bucks. Aktuálne v ňom môžete nakúpiť s 20% zľavou. Navštívte novootvorenú značkovú predajňu so streetwearovým oblečením Cheapo & Bucks, ktorá sa nachádza na prvom poschodí obchodného domu. Nájdete u nás široký výber džínsov, tričiek, mikín a samozrejme svetre a bundy vždy na aktuálnu sezónu. Vyberte si nový outfit, ktorý poteší nielen luxusným materiálom, jedinečným strihom, ale i svojou farebnou kombináciou. Buďte jedineční, buďte Cheapo & Bucks. Hľadáte pohodlnú sedačku šitú presne na mieru? V predajni Ideál sedačky nájdete kvalitné a moderné slovenské sedačky podľa vašich predstáv. Rohové sedačky, rozkladacie sedačky, sedačky v tvare písmena U, kreslá či škvrnám odolné poťahové materiály, a to za najlepšie ceny. Rozmery akejkoľvek sedačky vám upravíme zdarma. Nájdete nás vedľa kina Cinemax na prvom poschodí. Tešíme sa na vás. Ideál sedačky, slovenské sedačky na mieru. Aktuálne sa už nachádzame v novej prevádzke v zábavno-obchodnom centre Max v Nitre, ktorá má krásny názov Domček. No a čo všetko v Domčeku nájdeme, tak to nám už povie majiteľka tohto krásneho a útulného priestoru. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak čo všetko tu nájdú mamičky, ktoré chcú mať krásne oblečené deti? Nájdu tu, myslím, že všetko, čo chcú. Myslím, že si tu každý nájde,
či to je to exkluzívnejšie alebo to menej exkluzívnejšie. Ponúkame v podstate značku Ceremony alebo Vojčík, to sú tie exkluzívnejšie. Ponúkame, nehovorím, že nie dobre, ale trošku cenovo dostupnejšie, to je Majoral a Wendy. V podstate ponúkame spoločenské oblečenie, do školy pre deti bežné oblečenie, spodné prádlo, proste všetko, zimné bundy, letné veci, všetko, čo treba. Presne, všetko, čo treba pre malých parádnikov. Chcem sa ešte spýtať, tie značky ste vymenovali a teda sú vlastne aj pre takých náročnejších klientov, aj pre menej náročnejších klientov. Vy teraz otvárate svoju prevádzku, bude možno nejaká štartovacia akcia, aby ste nalákali návštevníkov? Určite áno. Na nejaký prvý týždeň, možno že 2, dáme tú akciu za jeden kus tovaru, ktorý si kúpi, dostane z vybraného kusu tovaru za 1 euro. Hoci akú vec za kus vyberie, či sú to rifle alebo tričko, čo si proste vyberie, má za euro. To je úplne skvelá akcia a predsa by ma ešte zaujímalo, prečo ste sa rozhodli pre obchod s detskou módou? Myslím si, že to je pre všetkých to tie naše deti, každý chceme pekne obliecť, každý chceme mať tak preto. A vždy ma to bavilo, tak deti. To znamená, že aj vaše deti nosia tieto veci? No určite áno. Tak to je najlepšia reklama. Držíme palce. Ďakujem pekne. Do konca mesiaca október si v Nitrianskom Maxe môžete pozrieť jedinečnú výstavu ručne maľovaných máp. Ak ste ju nestihli, nezúfajte, už v novembri na vás čaká výstava unikátnych leteckých fotografických záberov zo Slovenska. Tak sa príďte pozrieť. Novembra potečie v Maxe v Nitre krv. Od 8 hodiny budeme vítať všetkých darcov krvi na pravidelnej kvapke krvi. Príďte sa podeliť o to najvzácnejšie, čo máme a rozšírte rady darcov v mobilnej odberovej jednotke, ktorá si svoj stan rozloží v priestoroch Nitrianskeho Maxu. Ak vám leží na srdci ochrana životného prostredia a tým pádom aj našej modrej planéty, tak nie ste v tom sami. V zábavno-obchodnom centre Max v Nitre na jeho zadnom parkovisku nájdete nabíjačku pre elektrické vozidlá. Tak si ju príďte vyskúšať. Ide o nabíjacie elektrické stojany na autá Greenway, ktoré fungujú na elektrický pohon. Takýto stojan nájdete aj na parkovisku v Nitrianskom Maxe. Ak patríte medzi fanúšikov ekologickej dopravy, tak si zapamätajte, že stojan je umiestnený pri zadnom vchode do centra pri trafostanici. Všetkým milovníkom mlieka dávame do pozornosti nový mliekomat, ktorý nájdete hneď pri vchode do zábavno-obchodného centra Max v Nitre. A pozor, načapovať si v ňom môžete aj mlieko od šampiónky Národnej výstavy Agrokomplex 2013. To už bolo z nového vydania magazínu Max Paráda všetko. Tešíme sa na vás, dovidenia opäť na budúce alebo priamo v Nitrianskom Maxe. A nezabudnite, máme nové logo.